Bitka o Britániu predstavuje jednu z najdôležitejších epizód druhej svetovej vojny, ktorá sa odohrávala v lete a na jeseň roku 1940. Išlo o vzdušný konflikt medzi nemeckou Luftwaffe a britskou RAF, ktorý mal rozhodujúci vplyv na priebeh vojny. Po úspešnom nemeckom útoku na Francúzsko v jari 1940 a jeho kapitulácii sa Veľká Británia ocitla v situácii, kde čelila nemeckej agresii o samote. Adolf Hitler plánoval inváziu do Británie, známu ako Operácia Morský lev. Na to, aby bola invázia úspešná, musela Luftwaffe získať vzdušnú prevahu nad Lamanšským prielivom a oslabiť RAF. Bitka o Britániu začala 10. júla 1940 a trvala až do 31. októbra toho istého roku. Konflikt je možné rozdeliť na niekoľko fáz. Prvá fáza, Luftwaffe sa zameriavala na zničenie pobrežných cieľov a radarových staníc. Britské radary sa však ukázali ako kľúčový faktor, ktorý RAF pomáhal efektívne organizovať obranu. Druhá fáza, nemecké letectvo začalo intenzívne útoky na britské letiská a základne RAF. Cieľom bolo vyradiť britské stíhačky z prevádzky a oslabiť schopnosť RAF brániť krajinu. Blitz počas tejto fázy sa Luftwaffe začala sústrečiť na bombardovanie britských miest, ako boli Londýn, Coventry a Birmingham. Nemecký cieľ zasiať morálku civilného obyvateľstva však zlyhal. Dôvody britského úspechu. Používanie radaru. Britský radarový systém Chainhome bol prvý svojho druhu a poskytoval RAF včasné varovanie pred nemeckými útokmi. Efektívna organizácia, veliteľstvo RAF na čele s Hughom Dowdingom koordinovalo obranu prostredníctvom dobre organizovaných sektorov. Kvalitné stíhačky, britské stíhačky Hawker, Harricane a Supermarine Spitfire boli technicky vyspelé a schopné konkurovať nemeckým Messerschmitt Bf 109. Morálna odolnosť, britská populácia a piloti RAF prejavili neobyčajnú odvahu a odhodlanie. Bitka o Britániu skončila neúspechom nemeckej Luftwaffe. Hitler bol donútený odložiť inváziu do Británie na neurčitý čas. Tento konflikt predstavoval prvú väčšiu porážku nacistického Nemecka a ukázal, že Hitler nebol neporaziteľný. Víťazstvo Británie malo kľúčový strategický význam. Posilnilo spojenecké sily a poskytlo Spojeným štátom dôkaz, že Británia dokáže odolávať nemeckej agresii. Bitka o Britániu je dodnes symbolom odvahy, odolnosti a technologickej inovatívnosti.